Dámy a páni, monštra, monštrini, nazdarec, bazarec a vítajte v ďalšej epizóde Fallout 4 DLCčka Far Harbor. Nachádzame sa na Far Harbor, v minulej epizóde sme sa pripojili konečne k Children of Atom a momentálne ideme tuto do Wimpop Factory, pretože práve vo Wimpop Factory by sa mal nachádzať nejaký pump regulátor, ktorý oni potrebujú na to, aby si aktuálne na seba striekali radioaktívnu vodu. Sú to fakt idioti, ty vole. Dobre, no nevadí, jednoznačne. Proti gustu žiadne diskuta, ale jak sa hovorí, to znamená, že si pekne krásne dáme si teraz hneď na začiatku jeden purified water, pretože sme trošička smední a ideme sa práve do toho Vimu pozrieť. V minulej epizóde sme ten Vim prešli. Prešli sme tie horné poschodia toho Vimu, alebo prešli sme tie vonkajšie miestnosti toho Vimu. A teraz sa ideme pozrieť práve do vnútornosti tejto budovy, ktorá bude určite plná zasraných supermutantov. Takže jop, to bude docela prdel. Čo máme tu? Door unlocked, jo, to určite odomkneme. Ale mimo to, že bude určite plná supermutantov, tak toto vyzerá na hodne veľkú fabriku. A tým pádom docela solidný zdroj práve materiálu pre ďalšie stavanie. A už to začína. What the fuck? Hello? OK. Na chvíľku vypnem svetlo. Ja. Počkaj, to by ma zaujímalo, aký tento Primus má level. 60 level, 138, 78 a proti radiácii nemá žiadnu obranu, alebo neviem, čo toto znamená presne tá radiácia. OK, ale docela sa približuje, takže by sme asi s tým mali niečo robiť. Dáme jeden krásny kritikál, mamrďákovi. OK, aj po ňom. Ono totiž to, keď to ukazuje, tam ten prekrížený krúžok, tak neviem, čo to presne znamená, pretože ono je dosť divné, že supermutanti by nemali žiadnu obranu proti radiácii, jo, ono je to také docela čudné. OK, tu máme, wow, tu to krásne horí, takže tam ešte nechcem ísť. OK, ďalší mamľas dole. Ukáž, máme tu ešte nejakého mamľasa. Ale táto továreň je docela podľa všetkého hodne veľká, už som z nej trošička zmetený. Takže idem najprv sem, jo, tu máme supermutantských hafanov. Hafanana už je dole. Jo, myslím, že tu nie sme samotní, Kinnik, čo? To je docela dobrý odhad, brácho. Hlavne po tom, čo sme počuli miliardu... Wow, what the fuck? Hlavne po tom, čo sme počuli miliardu supermutantov na nás revať. Ty pičo, ty sú pekne obhrízení. Túto nechutnosť doviedli na úplne novú úroveň. Ďalší Primus. Pretože na nich ešte dali šaty, ako bez tých šatov tie kostričky vyzerali... Bez tých šatov tie kostričky takto obrízené vyzerali ako... Oh, for fuck's sake, normálne som sa ho lakol, ty vole. Vyzerali tak nejak, že som ich úplne míňal, nevšimal som si ich, ale toto vyzerá pekne nechutne, ty vole, keď sú obrízení ešte vo veciach. Ako keby niekto do tých vecí aktuálne navliekol potom. Why? Prečo by to tí supermutanti robili? OK, jeden vím, druhý vím. Obsluha! Haló, supermutanti, poďte ma obslúžiť, alebo lepšie povedané, ja obslúžim vás, troškou olova. Ne? OK, tak nič. OK, tak ja si vás nájdem osobne. Nebojte sa, každého vás si nájdem osobne a spravím si s vami také osobné sedeníčko, povedal by som. Ukáž, čo máme tu. Nič. Nič. Ani ho... What the fuck is going on here? What the fuck is going on here? To vyzerá ako nejaká bully scéna. Tento totálny badass v okuliároch, teddy bear, strká hlavu tomuto teddy bearovi do hajzlu a žuje pritom žuvačky. Ty vole. Teddy bearci, nebudete tu robiť takéto pičhoviny, berem si vás so sebou. Čo máme tu? Nič. Čo máme tu? Ani prd. Môžem sa tuto napiť? Ne, nemôžem. Môžem sa tu vyšťať? Ne, nemôžem. Niky, chod sa vyšťať. Vyšti nejaký ten olej. No ale čo je toto za čo? 50-kový kaliber náboje. OK, nejaké zuby nejakej krysy, prečo nie? No ale táto stíhačka vyzerá hodne luxusne, ty vole.
Fakt, že tento design týchto stíhaček sa mi hodne páči vo Falloute. No ale prečo ju tu majú zavesenú? A prečo to tu majú takto pre boha spravené, že to tu vyzerá aj nejaký domček v domčeku? Niky, čo to kurva meleješ, čo tu šituješ, ty vole? Hej! Budem musieť túto epizódu musieť dať 18 plus kurva, keď tu budeš kurva takto nadávať kurva. Čo? Oh my, what? Oh, sorry, to som nechcel. Okej. Okay. Za všetko môže Nick. Za všetko môže Nick. Za všetko. Yes. Ja za to nemôžem. To Nick má na mňa taký... Nick má na mňa taký negatívny vplyv. Je to hajzel. V skutočnosti je naprogramovaný, aby celý život nadával. Tour terminál, ok, túra. Tour notes 1. Wim is one of the oldest soda pops in country, originally sold as Hell Tonic, it's found widespread popularity for many years. Oh, ok, že možno nedostal takú popularitu ako niektoré iné drinky, New Cola, ale rozhodne, možno, že sa stane štátnym nápojom. Aha. The building front you came in through is the recreation of original factory. Jo, aha, to čo sme prešli je originálna prvá spracovávňa Vimu. Tour notes 3. Ok, prezentácia Vimu. Jo, a rozvázajú medzinárodne už Vim a blablabla, že pokiaľ by ste to chceli kúpiť pre vašich blízkych. História Vim prezentácie. Dospeli $40, deti $30, 10 a viac $25, OK. A zahŕňa to históriu spoločnosti. Začína od 10 AM, 2 PM a 4 PM a je 45 minút. Za 45 minút $40, no to sa poserte. Rozhodne nie. Factory tour and tasting. Factory tour stojí $70, 60 a 55. A ukážu im samotnú továreň. A dokonca im dajú ochutnať drinky, ktoré momentálne testujú a ktoré sú vo fázi vývoja. OK. Dobre. I don't care. Ja vaše špeciálne Vimy. Nick, čo pre boha robíš? Ja vaše špeciálne Vimy okoštujem, aj keď si nekúpim žiadny tiket za $40, takže... Haha! Skúste mi zabrániť, mamrdi. OK, takže to by sme mali. Počkaj, to už tu máme kompletne prehľadané, alebo je tu ešte nejaká časť? Jo, tadyto som prišiel, tadyto som to prehľadal, tam som to prehľadal a počkaj, ešte sú tu tieto schody hore, takže možno, že niečo zaujímavé nájdeme práve tu. Hello, to sú kancle, aha. OK, toto budeme musieť preskočiť a zoberieme si tento sejfáčik, v ktorom budú nejaké tie nábojíčky určite. Prečo by v továrni na soudu neboli sejfy plné nábojov? Prdele, toto najprv musím odomknúť bez toho, aby som dojebal ďalší bobby pin. Oh, for fuck's sake! Ech. That's it. OK, 45-ky. Desiny, pipe pistol, pravda, že... Ale tento loot z tých trezorov by mali fakt niečo z nich spraviť, pretože toto je fakt retardované. Tých safe je vždycky to isté. Oh, Captain's Blend, to je to, z čoho vás tak smrdí z papule vždycky. Takže sa vás normálne ryby boja. A to už je čo povedať, keď smrdíte viac ako ryby. Expert lock. Kurva, sem. Jo, luxus, like a bounce. V podstate vidíte, tie isté náboje, akýkoľvek safe, tie isté náboje, ten istý pipe pištol a možno nejaké dve položky sú trošička zmenené. Takže to je docela, čo je toto? Á, to je stále Captain's Blend, ono to dokonca ešte žiari. Tento špeciálny Vim. Že pokiaľ chcete ísť na rande a
Nechce sa vám ísť na rande, určite si dajte Captain's Blinda, well, máte poznámosti. Alebo Captain's Blenda, máte poznámosti, stačí na ňu dýchnuť. OK, čo to tu máme, nejaký pohári, coffee cup, paráda, čo máme tu vo vnútri, hello, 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 ten tu zostal pekne natiahnutý. Tak, zoberieme nejaké vecičky a to bude asi tak všetko. A tuto to ide do Factory Roof, jo, to sa dostaneme už von. Takže už nám zostáva prehľadať len túto časť a potom sa môžeme vrátiť vlastne do Factory Roof a do samotnej Factory, alebo do samotnej továrne. Keďže ostane, keď otvorím toto. Toto myslím tiež bude viesť do továrne, alebo nie, toto bude viesť do tých riaditeľských priestorov, že by? I don't understand, ukáž, čo je toto tu? Žuvačky, žuvačky, paráda. Supermutant, paráda. Mŕtvý supermutant, ešte väčšia paráda. No prdele, aby som mal vyliesť tej energozbroje a prečítať si viac svých terminálov. No viete čo, ja to teda spravím, tým dva terminály. Tak ich v rýchlosti obehneme. Oh, nie, I'm so slow. Oh, fuck. Koľko mám status? Inventár, jo. Mám moc. Niki! Niki! I need your help. Niki, neutekaj predo mnou, keď som taký pomalý. Niki! Niki, nebude retard, poď sem. Niki! Paráda, som rád, že si zastal. Hej. No jo jo jo, mám pre teba nejaké veci, ukáž. Jo, naháďame Nikimu všetok junk, čo tu máme. Dúfam, že teraz ho docela rozuniesie. 375. Jo. Som mal. Som zvedavý, koľko Niki unesie. Niki neunesie ani stovku. Niki, ty si pekná svinia, hej. Pekný zajebávač, že s tebou už ani nehrám, musí ťa ani neberiem, ty vole, stará dobrá hada, čo uniesla tam 300 kg a nemala problém. Ech. OK, pravda, že potrebujeme nejaký ten password, takže spravíme toto a pravda, že sa netrafíme znova. Save control, nepotrebujeme scheduler. Talk Willis, update earning reports, lunch. Cal Vernon, Cal Sheriff, Cal Mlablablabla, I don't care. Quietly earning report, quarterly earning reports. Repairs, gross income, taxes, payroll, production, distribution, marketing, repairs. 72 miliónov zarábajú a zostane im z toho čistého len 3 milióny 289. A to je docela dosť, ne? To by malo stačiť, keď sú nie nenažrané kundy. OK. How dare you? Miss Young, I don't care how times the investor asks you schedule meeting with Nuka. Počkaj, Mr. Young, I don't care how many times the investor asks you to schedule meeting with Nuka. My family is still the majority stockholder and I'm still CEO. Vernon Conroy is snake and we will never work with Nuka. Jo, takže Nukola si mi chcela spraviť spoluprácu, ale hlavný majiteľ a CEO a hlavný shareholder si povedal fuck you, Nukola. And if you ever go behind my back again and set the meeting with our competition or your employment with Will... OK, takže keď ešte raz pôjde za jeho chrbtom a dohodne stretávku s Nukolou, tak ich pošle do prdele. Tak ich pošle do prdele, Captain's plan to set bottle order in production, he is just... I know destiny's form of Pudel Principle, which is the market. Jo, vyzerá to tak, že tuto vím pomaly, ale iste krachoval, pretože Nukola ho pekne krásne rozmrdávala a nemohli si dovoliť nejaký fail pustiť na trh. Oh, OK, ako môžem spend money na veľký market? Jo, vyzerá to tak, že im prepadali ich kamióny v podstate. A niekto išiel po nich. Ja mám taký pocit, že Nukola sa ich chcela zbaviť, pretože boli veľký konkurent. A čo sa na tom páčilo Valentinovi? A Nukola sa ich chcela zbaviť, tak im normálne prepadávali kamióny a likvidovali ich jak malých zmrdov.
OK, dáme si Captain's Blend, Bourbon, Whisky, Vodka, to si všetko pravda, že zoberiem, čo máme. Tuto Bourbon Bottle, to je len bottle, to ma nezaujíma. Ukáž, čo máme tu, glob si zoberiem, alarm clock a ďalší vím. No a toto je CEO terminál, to je riaditeľov terminál, tu sa viac dozvieme o tom. A tu je marketing terminál. Ukáž, skúsime sa nabúrať do toho. Internal mail. That's great news. Aha. Jo, to hovoria o tom, že možno, že Vim by sa, že obrovské dobré novinky, že Vim by sa stal hlavným nápojem Spojených štátov. OK. Aha, že museli zrušiť reklamy, pretože skrz to, ako sa im proste zničili tie nákladiaky a rozjebávali sa im tu mašiny a ďalšie veci, museli zrušiť reklamu. Jo, to vyzerá na sabotáciu, že ich sabotovala Nukola. Lol. OK. Nejaký incident v bare. Zaujímavé. OK. Celkovo to tu vyzerá, že to tu niekto docela solidne sabotoval, tento Vim. A že aj tá posledná novinka, ten kapitánov špeciál, či čo to je, tak aj tá bola pekne sabotovaná, nebola to zrovna príchuť, ktorá by normálnemu človeku chutila. Poďme sa pozrieť ešte sem, jedno, druhé, OK. It's happened. The air siren went off. I locked myself in my office, but the reports I have read are not good. Can imagine. Jo, toto bolo na začiatku vojny, že sa zankol vo svojej vlastnej budove. A prečo by Chinese will do shit? I just heard explosion outside. Jo, počul explóziu vonku. Prečo by pre Boha Číňania útočili na jeho sódovú továren, že jo? Me into selling company. Jo, Nukola. I just need to get to keep faith. Still candy cup starts shipping and drink nationally. Jo, stále vsadzali na to, že Captain's Blend značka im nejak pomôže, ale už im asi nepomohla. No a tu máme posledné nejaké maily. Investor Khaled Conroy. Even if you can't get 5% share that blend. OK, so after various finished from past, if you didn't let's schedule a meeting to discuss it, they might sell their stock to him directly. And if he can't get 5% share, that will entitle him to seat on board. Aha, jasné, nejaký shareholder chceli predať asi svoje časti tejto firmy práve majiteľovi Nukoli. Jo, to bude asi všetko to isté. Captain's Blend. Right, another offense from Mr. Conroy. Jo, v podstate to hovorí stále o tom istom, že predpokladám, že Nukola ich sabotovala, aby ich mohla odkúpiť, pretože boli, kde som si ja nechal teraz energozbroj, jo, tu je. Boli jediná veľká konkurencia. Práve Nukoli, tento Vim. Takže jo, toľko k tomu.
Inventário, máme ještě docela veľa priestoru, mám na sebe dokonca aj psychobav, jo, mám na sebe aj psychobav, takže to je docela v pohodě. To je docela v pohodičke. Počkej, jdeme sem, The Island, jo, toto je CEO office, sem nechcem teraz jíst. Jak se teraz najlepšie dostane k factory? Alebo do časti, do výrobnej časti, myslím, že tady je to. Takže toto je Wim Factory Roof. A tady to sa dostane vlastně do tej továrnej časti, kde to bude asi najväčšia prdel. Protože počítám, že tam si super mutanti spravili svoju najväčšiu základňu. A hlavně počítám, že tam budeme mať aj ten quest item, ktorý tak zháňame. To by som spravil a potom by som sa vrhol po tých ostatných vedľajších questoch, pretože teraz sa zrovna nachádzame... Our Lord? Myslím, že už som tu všetkých dal dole. Hurňa, čo to bolo za ranu pre Boha? Čo to pre Boha bolo? Koľko mi to ubralo? Kde to máme? Legi. A do prdele! On mi tam hodil granát a já jsem od toho granátu hneď utekal, ale ono to vyzeralo, jak kdyby ten granát jucho rovno podo mnou. Ty vole! Toto bude taký průser, no odtiaľ to, keď sa dostanem vůbec nepoškodenou energozbrojou, dámy a páni, tak to bude docela... To bude docela jako seriózny průser toto spraviť. Are you fucking kidding me? Suicider. Suicider. Rovno pri dverách. Rovno pri mne stál. Jak som vošiel do tých dverí, tak on sa odpálil. S nukleárnym granátom. OK, dámy a páni, sme späť. Troška som sa ukludnil, pretože bolo sa treba trošička ukludňovať, takže ešte predtým, než pôjdem ďalej, si dám troška čaju, ak vám to nebude vadiť. Kompletne som to tu prešiel, kompletne som to tu vybrakoval a našiel som druhý vchod do tej továrne. Tuto je vchod do Wim Factory. A velice dúfam, že pri tomto vchode nebude ďalší pochcaný supermutant Suicider, pretože jestli áno, tak ma mrdne. Jo, pretože to je jediná vec, prečo sa... OK, vyzerá to tak, že chvála Bohu, sme tu ako tak v bezpečí pred nejakými vychcanými suiciderami, ktorí čakajú rovno pri dverách a vy absolútne nemáte možnosť sa proti tomu obrániť a pravda, že na tejto obťažnosti vás spravia... Na tejto obťažnosti vás doslova... Explodujú do luftu. Oh shit, ale tam máme nejakú somarinu, ukáž. Čo to tam je? Odkiaľ? Oh shit! Legendary Mutant Warlord. Počka, ale nabírá sa mi nič nevbehlo, to je dôležité. Headshot. Mutated. OK, dáme mu nejaké tie headshoty. Sekundu, dáme si jeden steam pack, pretože tento uberá docela dosť. Mám rád jeden. OK, paráda. Dáme mu ešte jednu ranu a malujík po ňom, yes. Luxuska, ja si na seba nahážem nejaký ten, ten Purified Water, pretože sme dehydrovaní, pretože sme si na seba dali Steam Pack. No teraz si budem musieť dávať bacha, pretože viem, že tu je niekde Suicider, takže... Rozhodne pamätám dole len tak skočiť, rovno je mu do náručia, že jo?
je bola docela seriózna sebevražda, ako ste to pred chvíľkou mali možnosť vidieť. Že Niki, čo by si povedal na to Niki, keby si išiel dole a vyžral si to? Ty si predsa len nesmrteľný, takže... To by bolo možno najlepšie riešenie nášho problému. Počkaj, mám nejaké granáty pri sebe? Mám fragmenčné granáty 2. No, preskočíme sem na druhú stranu. Stagering Mayhook, šanca Midhook, šanca na Stager na jeden zásah. Má tu Super Sledge, ale to ma netrápi. 5 mm, Breadbox Dinofork si nebudeme brať. 5,56 mm, skvelé. OK, hlavne opatrne. A treba počúvať, že kde je ten zasraný Suicider. Okej, nevidím žiadneho ďalšieho Suicidera, chvála Bohu, ale niekde tu je. Ja 100% vieme, že tu niekde je, takže... Takže... To není o tom, či na ňoho narazíme, ale kedy na ňoho narazíme. Okej, tu máme nejaký ďalší terminál, ktorý by sme mohli použiť, ale to vyzerá len na terminál, ktorý asi... To v továrni niečo otvorí. Vim Quartz. Počka, to je aký Vim? Ten som ešte ani nepozeral snaď. Vim Quartz. To je tento. Plus 15 carry weight. OK, zaujímavé. Skvelé. Ale teraz ma to netrápi. Otvoríme tieto dverka a uvidíme, čo je za nimi. No! Dobre, ten je dole. Stále tu nevidím žiadneho Suicidera, chvála Bohu. Ale lepšie, keby som ho snad zbadal, aby sa to, aspoň by som sa ho zbavil a mal by som od neho svetý pokoj. OK, ďalší pán dole na holenie. Čo to bolo? Čo to bolo? Vežička. Tam je nejaká energozbroj. Wow. Normálne som vylekol z kože. No, tu je to docela nebezpečné, hej. Tu je to kurňa fix docela nebezpečné. Že by sme vypustili tohoto robota tu? Že by sme vypustili Protectrona? Tour Notes 5. OK, nejaký notice túry, ak si chcete prečítať. Memo. OK, chceli diskutovať ohľadne tých útokov. Between all the stolen trucks, ohľadne nejakých útokov a ešte mnohé ďalšie veci sa tu diali, sabotáže, rozpory medzi kolegami a také veci somariny. Protection control, activate unit. Powering up, Protectron on duty. OK, a ten by mal troška pomôcť, ja ho teraz nebudem zabíjať, pretože je dosť možné, že by práve tento Protectron mohol naagrovať toho Suicidera, že jo? Čo bolo úplne perfektné, keby sa také niečo stalo. Weapons workbench. Tvorím tieto dvere, ale... Tu je to tiež rozbité, že jo? Že sekundu, ja si zoberiem tento ventilátor. You are carrying too much! No počkaj, ja som vlastne... Jo, ja som ešte Nikovi nedal tie veci, pretože... Som si musel savenúť hru, takže... Teraz sa vlastne stovky skoro zbavíme. Teraz sa stovky zbavíme, pretože to nahážeme Nikovi a ešte nám stále zostane nejaký ten odkladací priestor. Jo, nikto ho fakt moc neuniesie, to je docela problém. OK, nevidím stále žiadnych Suiciderov, chvála Bohu. Protectron ide sem, dobre, sem môže ísť, to je dobrý nápad. Otokapy, Super Sledge si nechajte. A ďalší Super Sledge. Jo, tam vidím nejakú energozbroj, neviem, či je to zač, ale je... Znova nejak špeciálne namalovaná. Hello. OK, jeden Primus dole. Parádička. Idem sa pozrieť na tú energozbroj. Možno, že Nika, keby som dal do tej energozbroje. Jo. Wow, tá vyzerá super luxusne. Počkaj, ja mám taký pocit, že možno tadyto som sem prišiel. Tu bol ten Suicider. 100%. Jo, 100%. Tu bol ten vyjebaný Suicider, dámy a páni. Nik, kde si? Nik?
Wim Ambassador Terminál, no na ten by som sa mohol pozrieť, tam by mohli byť nejaké ďalšie informácie. To je T-51, kompletne namalovaná vo Wim motíve, lenže kde je Nick? Kde je Nick, pretože Nika sem potrebujem dať. Psychobuff has worn out, takže si dáme ešte jeden psychobuffík. Psychobuff, jo, paráda. Dáme si na to ešte nejakú tú vodu. Kde mám vodu? Purified water, jedno, druhé. Paráda, sme hydratovaní znova. Ja, bring it! Ale kde je Nick? Nick, poď sem, ty idiot. Od teba to potrebujem, aby si to bring it. Chcem ty retard pochcaný. Robotský, synský. Poď sem! Šup! Pohni si! Kam ide ten debil? Nevážne, kam ten blbec ide? Nick, si fakt idiot. Chod sem! Chod sem, Nick. Ale čo by to bolo out of reach, akurát... Ten protektor mu bráni v ceste. OK, je čas rozmrdať protektora na podvore. Pretože Nick je z toho celý úplne na sračky za to, že sa sem nevie dostať. Kde si Nicky? Nick, ty idiot. Hej. Nick. Here. Can't get to it. Go there. Good then. Why you do this to me, Nick? Why you do this to me, Nick? Ja neviem, ale vyzerá tak, že v tomto DLCčku... Vyzerá tak, že v tomto DLCčku rozhodne zabudli popracovať Bethesda na niektorých veciach ohľadne kompanionov. A kompanioni sa na polovičku miest nevedia ani dostať, čiže... To je docela smutné. Nick, kde si ty retard? Poď sem, prosím ťa. Ja tú energozbroj musím dorušiť úplne až k tebe. Aby si nerobil píčoviny, čo? Poď sem. Kde si? Hej. Tento diel! Tento diel! Nick. Prosím ťa, ty sprostá synská hlava. Vles do tej... Energozbroje už! To je... Ešte tam leze aj nakrivo. Dámy a páni, victory! Ježiši Kriste. Why? Why you do this to me, Nick? Why? Just tell me. Tell me why you do this to me. To sú takí retardi niekedy, ty kompaniu, a ešte pekné není. A sem sa ani ten retard nevie dostať, no to je ešte úžasnejšie. No dobre, takže aspoň som hladný, ukáž sekundu. Dáme si jeden melón a dáme si jeden mufruit, jo. A teraz to tu troška prehľadáme. Počkaj, viete čo? Tu je tento ambasádor, terminál, ten som si chcel pozrieť. Are you fucking kidding me, mate? Toto totiž to, keď sa stane, keď idete do počítača, a toto vám začne robiť postava, že nevie sa dostať do počítača, tak sa to niekedy môže zabudogovať natoľko, že v podstate musíte vypnúť úplne hru a musíte si ládnuť save. Môj save je pravda, že na začiatku stále tejto epizódy. Oficiálne zatiaľ najzabugovanejšia epizóda v tejto hre, ty vole, táto epizóda sa tak seria, až to pekné není. Už pomaly...
Okej. Bethesda ma chce nasrať. Bethesda chce, aby som rage quitol. Sa im nepodarí. Ambassador program. Directly to call a approach staff will bring advertising talk to population center. Jasné, takže ambasádor program bol vlastne, že zamestnanci normálne si vlezú do energozbrojí, nasadnú na trak a budú behať po Amerike a rozdávať, robiť reklamu a rozdávať zadarmo v podstate tento VIM. Že to je ambasádor program. Aha, jasné, preto keď sme tam našli vtedy ten rozmrdaný kamión v jednej z časti, tak tam, kde sme našli tú prvú energozbroj, špeciálne poznačenú týmto VIMom, alebo špeciálne natretú týmto VIMom, alebo mal proste značky toho VIMu, tak preto tam bolo, že ty vole, nasadne do tej energozbroje a vypadni odtiaľ, keby bol nejaký problém, pretože im prepadávali tie traky. Ono to vlastne boli zamestnanci tohto VIMu, čo dobrovoľne možno v tých energozbrojách behali, že?